No ale vítajte, deťurence, späť po takej dobe. No čo urobíme? Pozdravíme sa klasicky ako vždy. Dobre, akože na koncerte to, čo ste dorobili, prepáč Lenka, ale nejdem sa ani vyjadrovať. Nie, nejdem sa vyjadrovať. No. Tak, nejdem. Hej, tu chápete. Ale dobre, takže čo ste urobili? Kričali ste na celý koncert, bolo to hnusné. Hej, ale to už sa nebudeme teraz o tom rozprávať. Teraz je hlavné, aby sme si hovorili niečo o Vianociach. Vianočný výlet budeme plánovať isto, ale neskôr si povieme o burze. Teraz je taká hodina, že seba porozprávame, ja som hovorila, že to bude taká triednícka, ako keby, že seba porozprávame, že čo ako o Vianociach, lebo akože chcela som robiť burzu, lenže neviem, či tam pôjdete s vašim chovaním. Takže aby sme sa porozprávali, že čo ako. Chcela som sa tak naplánovať, že burza bude vlastne na budúci týždeň v pondelok. Takže ak chce niekto niečo predávať, nech hneď povie, peňažky si budete nechávať, ktoré si zarobíte, hej, klasicky, každý rok. Len tento rok to robíme tak, hej, chápete? Takže kto bude chcieť predávať, tak nech sa mi tu hneď nahlási, lebo viem, že to sú nejaké baby, že skupinky, že nejaké, že také kamošky, bff. No, tak by som chcela vedieť, že kto presne pôjde, aby ste sa mi nahlásili, by som to nemusela potom prepisovať do druhého zošitla, hej, tak je to nejaký, kto by chcel predávať, môžete byť dvaja, akože minimálne. Maximálne asi i 6, lebo neviem, ako pani riaditeľka ešte mi nehovorila, čo a ako bude, hej, takže môžete sa mi začať nahlasovať. Babi, pôjdeme? Ja by som akože chcela dať čo predávať. Hej, ako dávajme, čo budeme predávať? Ja budem nejaké pečené náuky, lebo moja mama pracuje v tej pekárni, nie pekárni, ale tam ti sú robiť také sladkosti, hej, chápete? Nebudeme si robiť pečené náuky. Kto bude všetko s nami? Takže ja, ďalej Ema, Lucia, kto všetko, nech sa mi teraz nahlási. Takže ja, teraz môžete hovoriť. Ja by som bola asi s druhou Gertrudou, lebo ona chcela byť strašne so mnou, prepáč. Ale na budúci rok by som mohla byť s tebou, ak by ti to nevadilo. Viete s Bohou. Babi, ja s vami, sorry, akože nebudem. Chcela by som byť s Gertrudou a s Gary, lebo chcela som byť s nimi. A viete, sorry, nechcem akože vám vraviť, že nebudem s vami vôbec, ale chcela by som byť s babami tentokrát, viete. Vy môžete byť, ako sa vám zachce. Môžete si zobrať kľudne aj Alžbetu, len ja neviem, ako ona by možno chcela byť s nami, ale možno. Ja nevravím. Ale viete čo? Hlavné je, kde bude Filomena. Ale vyberete Elvíru, že? Lebo my sme už 3, hej. Akože ja, potom ty, že? Áno, ja budem. A ešte Gary. To ste ma potešili, babi, že budem s vami. Dobre, tak ja som s vami a vy sa nejako dohodnete už, babi. Hej, ale akože Filomena, tá sa nemá, teda asi nebude mať s kým. Tak my sme spolu, pani ešte. Hej, vy ste spolu? No dobre, tak si vás zapíšem. Takže Gary, Gertruda a Eliška. Dobre, ďalšia skupinka, tam babi sa hlásia, no, vy ste kto? No pani Šelka, takže ja som, hej, ďalej, tu sa vám už hlásia, hej, aby ste si ma zapísali Elena, ďalej. Pani Šelka, ja som s nimi ešte, hej, aby ste vedeli. A ja som s nimi, aby ste vedeli, dobre. Pani Šelka, nezabudnite aj na mňa, ja som bola tiež, akože chcem byť s nimi, hej, aby ste vedeli, chcem byť s nimi aj ja. Na mňa hlavne nezabudnite. Ema Melická, ja tiež. Jasne, zapísala som si. Ešte niekto je s vami, či to už všetko? Asi aj Melisu zoberieme, nie? Lebo však to je v pohode celkom. Tak ešte pani Šelka, Melisa je s nami. Áno, ešte ja som s nimi. Ok, som taká šťastná, že môžem byť s vami. Ďakujem, babi. Takže Melisa. No dobre. A Filomena pôjde kde? Tá akože nemá byť s žiadnymi babami. No chytro ju niekto zoberte. Ja ju isto nebudem brať. Akože chalani, k tým môže ísť, ale to by sa aj asi neľúbilo. Pani Šelka, ja nepôjdem na burzu. To je obrovské šťastie. Tá by to celé pomixovala. A prečo, Filminka, nejdeš? Však si ešte mi pravila tam pred vchodom, keď som ťa videla ráno, že ty sa tešíš na burzu a teraz hovoríš, že nie. Prečo nejdeš? Pani Šelka, viete, ja tu nemám kamarátov. Keby ste ma dali ku chalanom, tak tí by som určite nezobrala do úvahy. Baby ma nemajú radi a potom nemám už s kým byť.
Takže prepáčte, ale asi na burzu nepôjdem. A budem sa učiť triede. Chce zaujať chudiatko. No akože na jej mieste to je, akože netreba to vôbec riešiť. Ju treba len dať na bok a nič s ňou neriešiť, lebo tá je... Joj, a babi ťa tu nemôžu zobrať, čak ty máš kamarátov veľa. No babi, švihajte, zoberete ju na burzu. A páve števka, nehovorili ste náhodou, že 6 je plný počet? Tak ale ona potom nemá byť s kým, babi. No musíte ju zobrať. Pani učiteľka, nechajte tak, ja s nimi nechcem byť. Viete, že som mala s nimi dlhodobé problémy a nechcem, aby sa to zase všetko zvrtlo naopak. Takže bola by som rada, keby som tam nebola. Iba si dačo kúpim, to mi stačí. Aj tak nepotrebujem predávať 1 000 000 decí. Budem skromná. To akože čo teraz na Twitchu, tej sa asi fakt v tej hlave niečo zvrtlo. Že ti ona nemá trochu hanby toto klepať pred učiteľkou. Kto by to robil? Najvyššie sa iba strapňuje a toto nemá zmysel. Tak babi, čo otvoríme ako prvé? Ja neverím, že ty tu máš zase sladkosti. Čo máš? Akože mám toho celkom dosť. Chcete vedieť? Akože mám tu tieto vecičky, mám ďalšie cukríky. No, mám tu takúto, že vaselínu a potom tu mám Tatranku. To je naša tá slovenská. Takže neviem, čo mám otvoriť ako prvé, ale poďme si ešte dať juicy kavičku. Takže dobrý nápad. Na rozdiel od toho, že tu učiteľka bude riešiť Filomenu 2 hodiny, tak poďme na to. Počkaj, ja si zoberiem asi tú Tatranku. Tá vyzerá chutne, ale neviem, akože chcela by som si kúpiť, teda zobrať od teba ešte niečo. Máš ešte tam niečo v tom batúšku? Asi nie, nám nevadí. Tak teda si dám ešte trošku z tej vafelíny a vyzerá dobre, tak dám si. Ježiš chudia, neboj, veď keď nebudeš na burze, tak budeš aspoň na programe, no. Že nemá ona trochu hanby, že toto robí, akože fakt už nemám nervy. Normálne to je hanba. Všetko je hanba. Ona proste všetko robí, aby len hanba bola. Ona to akože neberie do úvahy vôbec, že má nejakú hanbu. Je to ako keby úplne jedno, že ona má hanbu. Fakt toto strašné. No dobre, chalani sa mi nahlasili, takže tí sú všetci spolu. Dobre, teraz ideme, Vianočnú burzu sme si povedali. Tam doneste čo chcete, program, tam bude nejaký, to vám teraz nebudem vraviť. No, teraz sa presunieme na Vianočný výlet. Na Vianočný výlet my sme šli do Česka, do Prahy. V Prahe je veľa vecí na Vianoce, takže ja by som odporúčila Prahu. Ak všetci súhlasíte, lebo ja mám strašne rada Prahu. Bola som tam už 2-krát, tak dúfam, že sa vám bude páčiť. Tá mala aj na to peniaze? Tak ideme do Prahy, to je aspoň dobré. Že presne, ale aspoň tam ideme. A budeme mať za ďalší zážitok. Tak ako hneď po burze. Neviem presne, že kedy, ale ako burza je v pondelok, takže ten týždeň sa doučíme a potom bude ďalší týždeň. A na ten ďalší týždeň by sme šli. Hej. Bude to asi iba na 4 dní. Nie na celý týždeň, lebo to akože peňažky, to bude strašné. Ale asi tak. Ja sa do Prahy. To bude ale ďalší super výlet. Presne, teším sa. Dobre zvonkalo, takže máte prestavočku. Na ďalšie hodine píšeme ten test matematiky, tak čaute zatiaľ. Milé prekvapenie, nebojte sa. Ešte si vás pekne podám. Toto nebolo naposledy, čo ste sa mi vyhli. Vás nič neminie. Všetko bude moje a navždy vás potopím. A uvidíte, že na tú burzu nebudete mať nič. A to vám garantujem, že to bude platiť na 100%. Tak sa majte a užite si test matiky. Ja idem ku zubárke. Ja by som takéto sprostosti nerobila. Vieš čo, ty ani na tú burzu nejdeš. A vieš prečo? Pretože nemáš peniaze na to, aby si kúpila niečo alebo niečo upiekla. Takže byť tebou by som toto rozhodne nerobila. A neukazovala by som sa učiteľke ako najväčšia hrdinka. Že si skromná a že nikdy by si nebola taká ako my. Hej? Tak to by som chcela vidieť. S Bohom. A neboj, ten test ťa neminie. Keď prídeš, budeš tu mať veľký hurhaj a uvidíme, ako ten testík napíšeš potom. Tak papa, a uži si u zubárika, ako ti bude vrtať zuby tie svoje plesnivé. To som nedala, čo? Všetko sa uvidí. S Bohom, uži si test.